jasné, búrke náhle zhasne, vítam hrom, zúsme von. A keď vďaka ženám úspech v láske nemám, príde moň, zúsme von. Keď prázdne vrecká mám, keď nevíde mi plán, hrám, aj keď prehrám, dá sa to aj bez drám. Zúsme von, len zúsme von, zadívam na svet, zúsme von. Čo zmení na kvet, zabudnutý, zamračený lišajník. Káčam ti, zúsme von, ten všetko povie, zúsme von. Sa vkrádam do vied, do takých vied, ktorých vládne výkričí. Mám na to dôvod, zúsme von. Zadívam do nôd, on je môj pán, pomáha mi, keď som sám. Sním, kazím splín, sklamaným a nahnevaným, sním chodím aj spím, úsme hrá vždy prím. Klaun so srdcom kráľa dvere nám otvára, všetkých hostí dnes pozýva, preňho žiadna chvíľa nežíva prázdnotou. Toľko spí v ňom nápadov, toľko slnka západov, sú sme von vždy lieči bez zbytočných rečí. Dobrý kráľ, čo sa nám vždy smutku vzdal, poznal cesty príbehom. Žiari láskou bez brehov. Z ich krásnych slov ti dám len pár, len týchto pár. Ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád, ja mám ťa rád. Áno, áno, rád ťa mám, vieš byť skutok, vieš byť mám. Všetko, čo chceš, tebe dám. Ešte chvíľu, nech sme sami. Márne vravím, nie, o nie. Tvoje srdce všetko smie. Ty si moje prekliatie, ktoré sa mi doživlieva. Láskou, ktorú chcem. Láskou, témou tém. Láskou, každý deň. Láskou, ktorou spiem. No ešte raz obímať tú krásu krás, nech za zvohni cítim raz. Chvíľu tu nič nepokazí, oh, si tu ty a viac už nič. Láska, láska, nežný bič, zdaj sa bielý prapor stýč. Plnou dušou na svet kričím, láskou, ktorú chcem, láskou.
láskou, témotem, láskou, každý deň, láskou, ktorú spievam. Mám ťa rád, ja mám ťa rád, mám ťa rád. Čo najhoršie, keď hrá niečo takéto a my sedíme na stoličkách a nemôžeme sa tu uvoľniť úplne najviac, ako by sme chceli. A som si istý, že trošku to roztancovalo, čo trošku, že to poriadne roztancovalo aj vás, ktorí nás sledujete doma. Sme veľmi radi, že je tu medzi nami takáto skvelá kapela. Ale ak dovolíte, ja začnem dámou, pretože rada by som privítala medzi nami Danu Mikláš Duchoňovú, dcéru Karola Duchoňa. Dobré ráno. Dobré ráno. Vítajte. No a Ľudo Kuruc, ktorý ahoj. Nám aj pred chvíľou spieval. Ahoj, dobré ráno. Možno si ho pamätáte aj z mnohých, napríklad aj televíznych projektov televízie Markiza. Ja musím povedať, že Ľuda si pamätám napríklad z Bajlanda, ktoré som spoločne s Vilom Rozborilom moderovala. Takže vítaj aj ty medzi nami. Ďakujem. Čo ty hovoríš na to, ako Ľudo spieva piesne, ktoré spieval tvoj otec? No, ja som hlavne strašne vďačná Ľudkovi, že takto dáva do povedomia otcové piesne naďalej. A musím povedať, že už 20 rokov, vyše 20 rokov, už prináša na svoje koncerty otcové piesne. A poznáme sa od roku 2005, keď krstil vlastne sa prvá knižka otcova a Ľudko tam hral a odtedy sme ostali takí rodinní priatelia. Danka, mnohí z nás si ani len nevedia predstaviť, aké je to vyrastať ako dcéra takého úspešného hudobníka, ako bol tvoj tatino. Spomínaš si na to, aké to bolo? Tak hlavne vtedy bol komunizmus, nebolo to také, jak je to v dnešnej dobe. Neboli bulváry, neboli médiá. No našťastie, ne? Že bulváry neboli. Myslím si, že hej. A tým, že ja som mala 13 rokov, keď zomrel, tak som to až tak nevnímala, musím povedať. Nemáš nejaké spomienky napríklad k niektorým z tých skladieb, ktoré my všetci ostatní vnímame úplne inak? My ich vnímame ako skladba od interpreta, ktorú milujeme, ale predsa len možno, pokiaľ sa tá skladba rozoznievala u vás doma, tak to bol iný pocit. Že či sa ti spája nejaká spomienka s niektorou z konkrétnych skladieb? No, spája sa mi, neviem prečo, otec mi raz donesol krásne šaty, tuším, že z Nemecka a ja, krásna dievča z Budmaric. A pri tej pesničke vždy sa mi vynorí, tie šaty sa mi to vynoria. Aké boli tie šaty? Boli s mačičkami, také bielo-modré a tuto taká plíšová, taká sukňa k tomu, takže presne to vidím. Ľudo, ako sa tebe spieva a ako sa vám hrá vlastne tvorba alebo piesne, ktoré interpretoval Karol Duchoň? Piesne, ktoré Karol Duchoň naspieval, ako už všetci môžeme teraz už s kľudným svedomím zhodnotiť, sa stali evergreenmi pop music, vlastne slovenské pop music. A ja som tieto pesničky vlastne mal rád už ako adolescent, keď som dospieval, to je naozaj už 30 rokov dozadu a odvtedy vlastne vznikli tie menšie formácie, ktoré sme mali. Najprv to bol kvartet, potom kvintet, až to dospelo do dnešného štádia Noneta, kedy takto vo full verzii sme tu mohli aj dnes sa takto prezentovať s piesňami Karola Duchoňa, kde samozrejme ďačím aj tomuto pozvaniu, že sme tu takýmto spôsobom mohli byť a spolu stráviť takéto pekné ráno s tebe, Markíza. A tie skladby majú v sebe neskutočnú energiu. Hej. Ako vníma publikum to, že počujú tie skladby Karola Duchoňa vo vašom podaní? Publikum je vždy, dá sa povedať, publikum je taký indikátor úprimnosti. Pokiaľ to robíte naplno zo srdca, to publikum vám to vždy vráti. A ja zažívam na koncertoch úžasné veci. Keď vidím, ako prídu adolescenti a spievajú si všetky texty, takže neexistuje, aby ste sa pomýlili v texte, lebo oni to všetko ovládajú. Naozaj tá veková kategória, ako zvyknem uvádzať Elenu na koncertoch, je od 5 do 105. Ovládajú ten text škôlkári až proste
ultra seniori. Už asi len to je takým ukazovateľom toho, ako skvelé sú tie skladby. Kým si ty spieval, tak sme mali možnosť vidieť aj také exkluzívne zábery z nakrúcania videoklipu k pesničke Mám ťa rád. Hej. Pretože to je také čerstvé však. To je čerstvé, to je dokonca len pár hodín čerstvé. To ešte ani nevychladlo. To sa realizovalo včera. V jednom krásnom prostredí jedného zámku, nemenovaného, tu neďaleko. A videoklip bude asi tak na svete za pár týždňov, takže budeme sa tešiť z tohto. Ale v ruke držíš aj CDčko. Hej, v ruke držím CDčko, ktoré vlastne bolo pred pár týždňami pokrstené tu prítomnou krstnou mamou, Dankou, jedinou oficiálnou dcérou Karla Duchoňa. A krstný otec bol Števo Skrúcaný a krstilo sa v Nitre. Muzika Kafe 6. augusta. Je na ňom 12 hitov a jedna moja skladba bonus track, ktorú sme aj hrali ako druhú, Klauna Král, ktorá patrí vlastne prvému bratrancovi Karola Duchoňa, Lackovi Zlatňanskému, s ktorým spolu Karol vyrastal a zažíval tie krásne adolescentné zážitky v Jelenci. V krásnom prostredí. Dania, ty si občas aj zanútiš otcové piesne, ktoré spieval. Ako si ty na tom hudobne? Žiaľ, túto spev som nezdedila po otcovi, ale spievam si rada. Mm-hmm. Ktorá je najobľúbenejšia skladba? Tancujem s tebou rád, to je moja top. A Odeta. Mm-hmm. Ludo, a tvoje obľúbené piesne? Tak samozrejme, nedá sa povedať. Oni sú také tie chronicky obľúbené u publika, ktoré samozrejme hráme. To je v Dolinách, Čardáš, Voxford, také tie najviac. Ale moja srdcovka je jediná, ktorú naspieval Tom Jones. A Karol to naspieval ako 21-ročný. Only Once je originál. Tom Jones to naspieval, Karol Duchoň pod názvom Jediná. A je neuveriteľné, ako to 21-ročný naspieval. To je neuveriteľné, aký vyzretý hlas v tom veku. Ja som neveril, že toto môže 21-ročný človek takto naspievať. No my sa tešíme ešte na to, čo budeme dnes v Teleráne počuť. Je to vždy veľká šurka, veď to vidíte sami, že nás to rozpohybuje. A som si istý, že takto reagujú naozaj všetci. Danka, ďakujeme aj tebe. Ďakujem krásne za pozvanie. A sme radi, že šírite to posolstvo Karola Duchoňa aj naďalej, pretože už sú to evergreeny a tie treba uchovávať. Niekto múdry povedal, že pokiaľ vás rozhýbe hudba, tak dokáže omladzovať vašu dušu. No a teraz Ludo Kuruc Band. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Máš, stále máš celý deň vážnu tvár. Vieš dobre, že nie som skúpy na pojady, ktoré pália. Usmiať sa, veď je to krásny dar. Smiech zažne ti líčka, smiech schová žial do tvojho sníčka, dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojrá Čardáš srdc. Smiech zohreje ústa, smiech je náš dášť, žiaľ smedná pusta, nech teda hrá kapela chýrna Čardáš zbog srdc. Sa dvaja veľmi ľúbia, píšu v tanci nežné básne. Viem, pre nich znie vtedy len jeden tón. Pri cymbale ticho sľúbia, že im bude spolu krásne. Spier horúcich zazvoní lásky zvon. Smiech zažne ti líčka, smiech schová žial do tvojho sníčka, dá ti dar, dar, ktorý v nás rozhojrá Čardáš srdc.